Oravská poliklinika Námestovo sa postupne chystá na zmenu k lepšiemu. Ukončuje sa tu rekonštrukcia prvého podlažia rozostávaného objektu polikliniky. Realizuje sa vybudovanie regulačnej stanice ústredného kúrenia, stavebné práce spojené so zmenou dispozície priestorov, nanášajú sa nové omietky, obklady, dlažby a súčasťou obnovy je aj zateplenie obvodového plášťa z hornej a bočnej strany, klampiarske a zámočnícke práce. Tak tá dostavba bude určite významnou skutočnosťou pre všetkých pacientov a pre všetkých obyvateľov z tohto hornooravského regiónu. Bude znamenať predovšetkým zmodernizovanie poskytovania zdravotníckych služieb, skvalitnenie, možnosti skvalitnenia práce a zároveň dá možnosť uvoľniť jednu z budov polikliniky na iné účely, ktorá je staršia a vyžaduje pomerne vysoké náklady na energie a na jej prevádzkovanie. Rekonštrukciou sa získajú priestory pre umiestnenie chirurgických, ortopedických, stomatologických ambulancií, lekárskej pohotovosti pre deti a dospelých, dopravný dispečing, čakárne, príslušné hygienické a technické zázemie.